Čaute, pôvodne som neplánoval vlogovať, ja som bol akurát na migračnom úrade tuto na ostrove Kočan, kde mi povedali, že tuto nevybavujú, že musím ísť nedaleko ostrova, takže to budem vybavovať, až keď budem odchádzať, lebo mi končia víza zase. No a videl som toto pri ceste, tak som sa zastavil, je nejakých 8:30 hodín ráno a rovno ma aj zlomili na toto. Typnite si, čo to je, to je ich potrava, stojí to 100 bátov. A je to sugarcane, čiže cukrová trstina. To je to, čo keď vymačkáte, zlisujete, tak ide z toho veľmi chutný nápoj. No a my ideme teraz nakrmiť jedného z týchto slonov. Len neviem, či môžem ísť ďalej. On asi nedočiahne, pozerám, že majú reťaze na nohe. Tento najväčší bude asi najviac hladný. Koľko je tu slonov? Raz, dva, tri, štyri, päť. Toto je šiestý a tam sú ďalšie traje. A predávajú tu hodinové výlety do džungle na slonoch, že budete na ich chrbte a to stojí... I go here? Or... What? I go here? Yeah, no, here. Only here? Yeah, only here, be careful. But how he... Ah, right here? Show. Lebo držím kameru, takto. OK, thank you. Pekne ho vytrolovala teraz, že medveďa, slona. Aha, ja tie chobotisko. To je jeden z najväčších tu, kámo. To je taká malá palička. Dáme aj tomuto, pozrieť, ako ďalší dvaja pozerajú. Dobre, ešte tomuto jednu. Tomuto druhu. Obrovské zvieratá, smrdia jak cirkus. Ja, je tu taký cirkusový pach. No a tady je to asi do džungle. Podľa mňa sa to oplatí cenovo. Ja by som na to išiel, len zase budem zhejtovaný, že podporujem týranie zvierat alebo niečo. Lebo najviac, čo sa mi tam páčilo, že sedíte na slonovi. Na jeho chrbte, nemá tam nič a idete ešte aj cez vodu. Ty už si mal veľa, tak dáme ti takú maličku a dáme tam ešte tam tým trom vzadu. Ideme dať a zostanám tu tri pre tie predné. Na dneska mám plán sa usadiť na nejakom novom rezorte a plánujem si zobrať zo sebou aj nejakú babu a prejsť po veľmi zaujímavých miestach na druhú stranu ostrova konečne. Takže poďme tomuto dať. Dúfam, že mi nevytrhne všetko. Dobre. Teraz dáme tomuto. Oni tu majú síce jedlo, ale toto je taká pochuťka. Toto je pre neho ich sladkosť. Tipujem, či tento nechce? Tento nechce. Á, chce. Toto je pre nich vlastne cukrovinka. A dáme ešte tomuto poslednému. Aj keď si ten za mňou veľmi pekne vypýtal. Poď. Ja to chytil. Fúha, tento je pekne veľký inak. Neviem, či nie je najväčší. Oni tu majú niekoľko stanovišť s týmito slonami. Tam, čo sme boli naposledy s tými dvoma babami, tak tomuto dáme ešte jedno. Tak, čo sa nám tam zdali, že tie slony sú tam úplne... že sa nemôžu hýbať. Tak dneska, jak som išiel, som ich videl opäť tie slony asi tak kilometr odtiaľto. A boli ako keby na poli, voľní, sa tam pásli. Takže nie celý deň sú v tej malej mriežke. A posledné sugarcane, poslednú sladkosť, koláčik, dezertík dáme tomuto slonovi. Jak to pekne dal to. Ne, kameru neber mi, už išiel po kamere. Kokos, takýto chobot veľký. Niečo mi to pripomína. Ja sa bojím, že ma schytí za ruku. Pozerá na mňa stále. Okej, takže so sloníkmi si tu užijete. Zábavu. Jaký má ten špic toto tu. High five! A týchto krásnych slonov nájdete po ceste, keď uvidíte túto bielú sochu. Ben Kam Cheng a tá biela socha sa nachádza hneď za týmto ležiacím psom. Čiže podľa tohto ležiaceho psa a tejto bielej sochy budete vedieť, že tu sú
nádherné obrovské slony. Premiestnil som sa na celkom známy rezort na Kočanku, volá sa že Klong Prau. Keď si ho nájdete na mape, tak uvidíte, že hneď on je na pláži v podstate, ale hneď vedľa neho je taký ako keby močiar. Tak toto je ten močiar. Ale nevyzerá to tak močiaroidne, myslel som si, že to bude vyzerať horšie. Ja som si myslel, lebo tam je reštaurácia, že sa tam dá nájsť, naraňajkovať, ale raňajkovať sa dá iba tu. No a ja som host, tak neviem, či mi dajú. Rozhodol som sa, že sa pôjdem nájsť inde. Ja som sa pôvodne chcel túto nájsť tej reštaurácii, len tá otvára o 11. A to nie je raňajková reštaurácia, nechápem prečo, lebo tu je naozaj nádherne. Tu by som si tie raňajky dal, ale keď si mám vybrať, že nejaký hotel, kde sa naraňajkujem, tak chcem, aby to bolo hneď na pláži, aby to bolo pekné posedenie. Tam mi to prišlo také jedálenské, veľa turistov, žiadny nejaký zaujímavý výhľad, také stresujúce pre mňa. Preto vám ešte chcem ukázať trochu niečo z tejto pláže. Táto pláž sa volá presne ako ten rezort Klong Prau. A rozmýšľal som ináč, že sa tu ubytujem dneska, ale jednu vec som si uvedomil, dneska je 28. decembra, ak sa nemýlim. A tento rezort je vypredaný na dnes, na zajtra a zrejme aj ďalšie dni. A dôvodom masáža. Dôvodom je, že sa blíži Silvester. Tak ja budem hľadať iný hotel, na ktorý sa dneska obytujem. Doteraz som bol na takom lacnejšom. Tu máte fitko a tu máte bazén tohto hotela. Možno je tu viacej tých bazénov, neviem. Ale tento bazén, napriek tomu, že je hneď vedľa mora, a čo ja viem, není tam dobrý výhľad na to more, iba túto z tejto časti. Není to úplne to ideálne, ale není zlý ako. Nielen, že mnoho hotelov ako tento už sú zabukované a nedá sa ubytovať kvôli tomu termínu. Nový rok, proste veľa dovolenkárov sem teraz chodí z Európy, sezóna, hneď po Vianociach všetci vypadnú, niektorí aj na Vianoce. Tým pádom je to všetko preplnené a aj ceny išli hore, no. Takže budem si musieť priplatiť. Typujem, že najbližšie noce budem platiť tak 50-60 eur na noc. Aj keď mám svoj hotel, kde viem platiť tých 500 batov na noc, len to je iba čisto izba, aj keď dobrej lokalite medzi barmi a nič tam není, ale dajú sa ušetriť peniaze, aj keď všetko mám na blízku. No a ja idem na hotel, ktorý si chcem asi zobrať a rovno si tam aj plesknem raňajky. Klong Prau Resort bol toto. Jak som išiel pri ceste, tak ma párkrát zaujal tento resort. Má tu bazén priamo na cestu, tu hore je rezort a čo viac, že okrem toho, že má taký výhľad na cestu, tu je hneď Walking Street, tu vidíte ten nápis Walking Street, reštaurácie, tu sú veľa masážnych salónov, veľa ďalších barov a som sa pozrel, koľko stojí tento hotel a stojí iba 500 batov alebo 450 batov, takže ak má niekto menší rozpočet, toto je jedna z možností. Máte tu zábavu, nedaleko sú pláže. Není priamo na pláži, to je asi jeho jediná nevýhoda, ale takýto bazén, volá sa Main Pain Ray. Toto je to miesto, kde si chcem dať dneska raňajky. Vy, ktorí sledujete vlogy, viete, toto miesto už poznáte z minulého vlogu. A povedal som si, že túto chcem si dať raňajky, lebo sa mi to tu páči a možno sa tu aj dneska ubytujem. Noc by tu mala stať okolo 50-60 eur. Tu je bazén, pýtal som sa na raňajky, tu je hotel. A tipnite si, aká bola odpoveď, túto odpoveď som vôbec nečakal. Oni tu nemajú raňajky a nemajú ani reštauráciu, respektíve niekde ho majú, ale nie je otvorená. Čiže to bude asi po obedných hodinách. A majú poslednú voľnú izbu a tá tiež iba na jednu noc. Tak som si vypýtal, že poďme si ju pozrieť. Že či ju zoberieme alebo nie, aspoň na jednu noc. Mňa láka ten bazén strašne z výhľadu. Okay. It looks nice. Samozrejme, tá posledná izba vždy bude asi najhoršia. No. Máte tu takto susedov. A mali výhľad na bazén, no lepšie by bolo by tam niekde v strede. Tak čo, bereme to za 40 eur. Musím porozmýšľať, asi si pôjdem dať túra nejaký vedľa do hotela. A rozmyslím si, že či za 40 eur to berem, ale asi jen. Ja som to nakoniec obral, len húpačka je pod vodou.
je tu príliv a odliv, no. Tak si pamätáte, v minulom vlogu som tu kľudne chodil po chodníku, a teda po piesku. Bol som sa spýtať v tomto rezorte a už sú tie základné izby obsadené a tie najlacnejšie, čo majú, stoja asi 110 eur. No ja viem, že keby ste prišli na dovolenku, 110 eur sa dá v pohode, ale keď takto dlhodobo cestujete, ak 2 roky, 110 eur každý deň, alebo každý, ja neviem, 5. deň je dosť veľa. A hen tá izba je podľa mňa fajn, hej. Takže hneď takto pri pláži, wow. Ja už si idem rovno pre veci a raňajky samozrejme iba pre hosti túto. Takže raňajky budem musieť taktiež niekde inde vybaviť. Nakoniec som skončil do mojej obľúbenej reštiky. 120 batové raňajky z tohto miesta, kde máte vodu priamo pri nohách, vyzerá ju následovne. Keďže je to zrejme posledná návšteva tejto reštaurácie a ja bývam tuto a odtiaľ odchádzam, tak sa idem rozlúčiť aj s mojimi kamarátmi, ktorých som tu. Ale toto není on, toto je mama alebo kto. Brother, sister, brother, brother. Toto je jeden z nich, oni sú dvojičky. Ten druhý neviem, kde je. Toto je nejaký veľký, to som si pomýlil tohto tu. Ale toto je jeden maličký. Jakú ťas dostal? Čo to tu máš? Á, tu je druhý maličký. Môj kamarát. Á, šnúrka na kamere. Ich sa ona... Šnúrka vy ju nevidíte, ale šnúrka na pod kamerou ich zaujala. Takže ľúčim sa s mačičkami. Ideme sa presťahovať a ideme na nový hotel a čakať na dievča. Uvidíme, ktoré príde. Doba pokročila, mne sa podarilo vybaviť babu, nie tú, ktorú som chcel, vybavil som inú, tá, ktorú som chcel, asi bude v inom vlogu. A je asi koľko, 3-4 hodiny po obede. Nemám normálne všetky plné lehatka. Tá baba prišla, tu je, už popijame pivečko. Čangy. No ale trochu ma zarazilo, jak sa obliekla, lebo má na sebe takú košelu, bo plachtu, čo ja som nosil, keď sme chodili na strednej škole na do dielny, proste plášť, taký plášť odborníka alebo plášť elektrotechnika. Ja som chodil na elektrotechnickú strednú školu. Takže taký plášť si doniesla ako, ja som mal biele vždy, ale ona má modré. Modrý a taký mali niektorí spolužiaci. A volá sa foam. Nech stalo sa mi taká zaujímavá vec, chcel som kúpiť piva v potravinách. Prišiel som na kasu 13.57. Boli tam tri kasy, dve boli otvorené, pre treťou stal predavač, ale mal tam, že nepredáva teraz. To oni často behom sekundy dajú preč, keď vidia, že tam niekto stojí a naučtú vám to. No ja som tam stál, tak som zatiaľ aspoň, ja neviem, nejaké cukriky som si tam vybral, alebo niečo pozeral, čo tam majú. A mali nejakých ľudí, tak som prišiel 14.00 presne, aj s pivami. Povedala mi, že od 14. do 5. sa nepredávajú alkohol, takže mi nepredala alkohol, tak som bol dosť názorený, lebo ja som tam 3 minúty čakal v rade a oni pomaly účtovali, keby rýchlejšie účtovali, tak to stihnem a mám piva. Tak som sa trošku názoril, ale toto platí, to si zapamätajte, že v Tajsku možno to je pre nás dobre. V Tajsku je zákaz predávania alkoholu v potravinách medzi 2. a 5. po obede a potom od polnoci tuším až do 10. rána. Niečo to možno má do sebe, ale v baroch normálne aj v hoteloch nájdete. Cheers! Dnes zobral si plávky, tak som sa s ňou dohodol, že kúpim plávky a bude tu ráno plávať. A nech nebieha v tejto modrej košeli tu. Máme tu nejaké pivo a musíme sa niekde znájsť, lebo... Lebo ja už mám trošku naliate. Potrebujem vytriezvieť predtým, ako pôjdeme na skúter. Inak má 22 rokov. Je ako inak z Isan. Isang Nong Thai. Lao, Lao. You from Lao. Keď sme tam sedeli, tak začal na mňa šahať a začal mi vytlačať výrážku. Neviem prečo. Asi som tam mal niečo biele. Toto je ten hotel, ktorý zajtra nemá voľnú izbu pre mňa.
Ale jednu vec, čo musím pochváliť, oproti tej z Pattaye, tam čo bola taká jedna, nemá cucflek na krku, neprišla s cucflekom na krku, takže cením si to, aj keď už som videl horšie veci ako cucflek na krku. Je, že mala niečo zalepené vo vlasoch. To mi ale to prišla tak za mojim kamarátom, takže to by som nechcel zažiť. Presunuli sme sa do jedna z najdrahších hotelov tu, volá sa že Casa Grande, to je jeho bazén. Noc tu stojí asi 200 eur, najlacnejšia, to je niekde zrejme tu. A ideme sa nájsť do reštaurácie, máte tu priamo display Disney. Je tu aj fón, či ako sa volá, telefón. No to je jedno, oni si dávajú čudné prezývky, nikdy vám nepovedia reálne meno, lebo aj tak sa to veľmi ťažko dá vysloviť. A ideme teraz do reštaurácie, respektíve guest lunch. Guest lunch je hosťovská, ja neviem, obývačka, jedáleň, jak by ste to preložili. Čiže toto je jeden z najdrahších hotelov vôbec na Kočangu. Je tu tuším, sú to nejaké výlyže za 10 tisíc, 15 tisíc batov na noc. A kde si možno tiež ukážeme neskôr. Ja budem musieť o pár dní odísť, ale je dosť pravdepodobné, že sa až na Kočang ešte vrátim a s tým, že si pozrieme až potom Komak a Koku. To nie je veľa hostí zatiaľ. Uvidíme, jak bude vyzerať pláž. Tam vybehneme počas toho, jak nám budú robiť jedlo. Ale neviem, kam išla Foam. Foam je zrejme dosť očarená, lebo aj na mojom hoteli sa robila vo veľkom fotky. A vraj na tom hoteli ešte nikdy nebola a celkovo na Kočangu je mesiac. Na tomto ostrove. A ona pochádza ináč úplne pri hranici s Laosom býva. S celou rodinou. Tam sú vlastne dosť chudoba. Čím viac k Laosu a Myanmaru, tým väčšia chudoba. A toto tie palmy a tá pláž, mne to tu trošku pripomína Boracay, popravde. Na Boracay tam bola miliarda turistov, to je akože pekné miesto, ale to bolo na Filipinách. Asi najznámejšie turistické miesto na Filipinách, ostrov Boracay, ktorý má 10 km štvorcový, 2 na šírku, 5 na dĺžku. A už aj viem, prečo je taká prázdna tá reštaurácia, skoro nič tam nemajú a to, čo majú, je extrémne predražené. 20 eur je veci a to sú klasické tajské veci, ktoré kúpite za 2-3 eur. Keby mali pizzu, tu by som si dal aj za 12, 13, 15 eur. Ale nemajú pizzu, mám chuť na pizzu. Fón zrejme toho veľa nezie, ona je malička. No a ten pláž modrom, no mohla sa lepšie obliec. Toto je zatiaľ tak najjednoduchšie oblečenie. Dievča, aké som v ňom bol, ale tak asi netušila, že kam pôjdeme. Nepovedal som jej to. Ja tu budem asi o 10 dní s Matúšom, ktorého už poznáte, môjho spolužiaka. On zase priletí a asi vieme aj, kde sa ubytuje. Takže to bude ten hotel, predpokladám. A tento raz prídu dokonca spolužiaci dvaja. Tak som veľmi tiež zvedavý, ako to dopadne. Bude to pánska jazda, asi trojtýždňová. A fan tu beha, ako keby to bola doma. 5-hviezdičkovom hoteli. Bol som prekvapený, že ak vyzerá henta reštaurácia, ale predsa len to bola asi nejaká vedľajšia reštaurácia. A tu je zrejme hlavná barová reštaurácia. A pozrieme ceník trošku, ktorý sa nachádza tuto priamo pri bazéne s korytnačkou a bazénovým barom. Ale tu majú asi iba drinky. A nie, tak majú aj jedlo. Tu má nájsť pizzu. Tu mať? Teraz som jej povedal, koľko tu stojí noc. A? 8 tisíc batov. A majú tu nakoniec aj pizzu, tak sme si objednali pizzu. Pán si objednala mango, juice. Neviem, aká je tam cenovka, ja som si objednal vodu. Už nemám chuť na pivo. Ona je veľmi skromná dievča a podľa mňa nebola na takýchto miestach. A teraz prišiel týpek s takouto bielou handrou a pleskol jej to odísť. Pleskol jej to na one, na nohy. Nevedela, že čo to je, aj mne, akože. Ale je to taká šaškáreň ako. No a čakáme na našu 13 eurovú pizzu.
Na jednu vec si zdávajte pozor v Tajsku, hlavne chalani, keď zoberiete nejaké baby so sebou, tak oni si dosť drahé veci objednávajú. Ja dávam napríklad za 100-150 batov. A teraz napríklad ona jak v 5-hviezdičkovom hoteli si takéto fajnové mango objednala. Ja som si objednal skromne vodu. A tuto. Cheers! Yeah. Tuto Fon si objednala mango. Good? Yeah. Tu pozerám práve vily, ktoré stoja nad 6000 bátov na celom ostrove, alebo hoteli. Ich asi 8. My sme v tomto kočajnku 8000 bátov a prišla nám pizza. Oni to majú dosť malé pizza oproti tým našim, čo je trošku škoda, ale tak. Čo už dôvod, prečo jedávam pizza tu občas, lebo tu nemajú sír, tu takmer nikdy nemajú v jedlách sír. Na 99% nemáte sír v tom jedle. Na tej pizze je proste veľa síru. Vody, a koľko korenia si tam dáva? Pán, what is this? Samečo. Wow, kečup, korenia a tá pizza je perfektná. Ochutnám jej jeden štýl, skúsim. Čo si tu tam dala? To červené kmín a niečo zelené. Zaujíma, koľko je účet, tak máte tu pizza 382, mango 119, voda 43 a plus si tu ešte dali nejaké service charge a daň, takže 640. Tak nakoniec som zistil, že ona není ani Tajka, ale je to Laosanka a ja som rád, že som sem prišiel, lebo to je možno prvýkrát, keď je v nejakom 5-hviezdičkovom hoteli a ju sa mu by tu nepustili. Takže mohla si tu aspoň nejakú inšpiráciu tu načerpať, alebo dobrú náladu, dobré pocity. Ináč by sa sem nedostala, aj by ju sem niekto nezobral, no. A hovorila, že tu ešte nebola, že v takomto ešte nikdy vôbec nebola, tak je celkom spokojná. To bol 5-hviezdičkový hotel KC Grande. Počas západu slnka. Je tu veľa tango zadkov. Toľko tango zadkov, čo som videl na tomto hoteli európskych, som už dávno nevidel. A toto je taká najkomerčnejšia časť Kočangu, kde som býval. Tu napravo je White Sand Beach, to sme si tu ukazovali. A ukážeme si to snáď ešte niekedy podrobnejšie, túto ulicu. Nakoniec sme to stihli pred západom slnka. A ja vám asi teda pustím taký menší timeline. Pozrite. To je vedľa detka, ktorý furt na nás pozera. A tento západ slnka, podľa mňa s týmto západom slnka sa môžeme v pohode rozlúčiť. Takže ja sa s vami lúčim. Lúči sa s vami aj fan. You did not close the door. Why? Look. Look, look. A detko furt na ňu pozera. A toto sa mi páči, že tento hotel nemá druhú stranu. Hej? Lebo kto by chcel mať izbu, že pozerá do kopca. Každý chce mať izbu týmto smerom. Takže odo mňa je to na ne všetko. Ja sa s vami lúčim. Vidíme sa na novom vlogu. Čaute. Thank you.